Prajem ti krásny, milý ústretový, slnečný, priaznivý deň, kurátko. Si si zapel najnovší diel Street Foodu. V tejto relácii chodzím ja s kameramanem po celom svete, podotýkam, jak je svet, takto chodzíme my a chodzíme pre teba testovať najlepšie prevádzky gastronomického typu. Na začiatku každej relácie dostanem obálku, kde je napísané, čo ideme robiť. Ideme do Komárna, čiže v tomto prípade si volám tlmočníka, to bude tlmočník a budeš tlmočiť. Prajem vám krásny, milý a ústretový, slnečný, priaznivý deň. Kývanú knaka deňurujú, kad váš hosnoš do pšugároš na pot. Kurátka. Kiščíba. Ďakujem veľmi pekne. Poďme na to. Yeah. Počas dlhej neúprosnej cesty do Komárna sme sa museli voľať zastaviť na jesť a priateľovia nás pozvali, aby sme vyskúšali ich automaty vyhrocené. Poďme na to kúknúť. Okrem Active & Fit sandvičov tu nájdeš aj limitované bagety chef menu, na ktoré sa veľce teším, a tiež nejakú bagetation. Toto si musím dať zahriť. Okrem fajnového jedla si tu môžeš kúpiť aj kávejku fajnovú alebo nejaké pičko. Toto, priateľovia, není obyčajný baget. Je to chef menu. To znamená, že každý mesiac sa bude meniť. Tentokrát máme takéto. Je tam nakladaná cibulka červená, je tam sladká brusnicová omáčka a sú tam masové guličky. Ja som zvedavý, čo bude budúci mesiac. A keď si nevybereš z chef menu, tak si môžeš dať nejaké Active & Fit alebo voľajku bagetation. Takýchto kioskov je na Slovensku zatiaľ 11, na západnom Slovensku, a tento chef menu nájdeš iba v týchto automatoch. My sa bavili, že či ti nechám a ja ti nenechám. Dáme si pomôcť ešte jednu. A jaký máte najlepší langoš? To, čo ľúbi. Tak ja by som asi poprosil ten, že cesnak, smotana, sýr. Bude všetko? No, áno. Pri 10. Máte mi rozmeniť stovku? Výborné. Že my sme našli proste Ameriku v Komárne, lebo proste stála rada. Juraj povedal, že ešte poďme donútra. A vlastne tam je také isté výdajné okienko a vnútri je prázdno. Že môžete si sadnúť a dať k tomu piť. Prečo tam tí ľudia stojí v tej rade, absolútne nerozumiem. Môžu sa ponáhľajú. No poďme na to, kúkaj na to, yeah. Dnešný deň sme začali zľahka, aby sme boli fit a pokračujeme v tomto trende. Dali sme si klasičku, že smetana, sír. Kúkaj na to, Ježiš, jaký je ten langoš. Väčšinou začínam sobotu ráno z Cigánsku. Taký česnekový. Brutál, kámo. Toto je brutál langoš. Neviem, čo si predstavuješ ty pod pojmem dobrý langoš, ale ja presne toto. Je to krehké, je to chrumkavé, je to vrelé. Máš tam sír, máš tam smetanu. Ja by som dal trošku viacej smetany, ale cesnaku je úplne akurát. Toto je presne to, keď si chceš proste ráno privoziť žlčníkový záchvat. Hneď, sobota, bam, to je on. Toto je presne to, čo sa mi ľúbi. A prostredie je... Šeng. Keby si došiel kamarádovému tátkovi na chatu. Exkluzívne, dávame nálepku. Tu si to kúkneš, kde sme testovali ďalšie langoše. Ale tento by bol jeden z tých top. Ježiš, aké to je, jak chrumka. Photoshop našen internetbe. Udvözlünk téged Cortinába. Že je nemožné sa mi dovolať. Vyzerá to všetko super, brutálsky. Prosím vás, máte nejakú limonádu domácu? Áno, citronádu. No, tak vás poprosím trochu sodou. Najdenie vás. Čo tu máte najlepšie? Neviem, na čo máte. Sú tie tam aj bezmice, tie mesité, risotá sú tam. Ja by som si dal nejaké mesité. Líčka majú najradšej. Tak si dám líčka. A nejaké predjedlo. Tak dám ten cviklový krém a tie líčka. Také pucle pre dospelých. Že poskladám sandwich, aj ten sír do kocky. Sandwich. Máme tu voľajaké pire. Vypadá to jak jam ináč, kámo. Keby ich nevedzel, že to je cvikla, tak si myslím, že to je jam. Ale dám si to všetko na tú hrianku. Kúkaj, jak to je. Jak sa to táha. Čakal som z toho, že to bude také sladkavé, jak je šalát. Ale toto je skorej tak, jak taký nejaký taký slankavý rozvar, taký zeleninový. Veľmi dobré. Sú tam nejaké oleje na tom. Vyzerá to krásne, kúkaj. Z tejto strany to je krajšie z tvojej. Není? No priateľovia, tu to nebude robiť. To je tak geniálne dotvorené. Ono to vyzerá jak gravita servírovanie, že kanči to tam to je, ale ono vlastne tam ide o to, aby si si zebral proste z vidličku všetko a idol to dokopy, lebo surová zelenina, čo tam je nakrájaná tým malé kocky, robí tú štruktúru a ten taký chrunk a ten sír tam dodáva takú slanú kyselkavosť, takú krémovitosť a potom to veľmi tak zaobaluje to cviklové pire, je to výborné. Neviem, kedy som sa naposledy takto tešil ze zeleniny. Fakt dobre. Aj tie oleje, ak sú dotvorené, je to dosť dobré, kámo. No ja už potom to vím, že aj tá druhá vec, čo dojde, tak to bude úplný zdech. Takže toto... exkluzívne, dávame za toto iba nálepku. Toto, priateľovia, je umelecké dielo. Vyzerá to strašné.
musíš uznať. Zeleninovo zemákové pyre, nejaké taramecíny, neviem čo to je, ale podľa mňa to budú tieto toasty. Však samozrejme urobené aj líčka na takej koreňová zelenina. Dosť maslové to je. A tuto cibulový džem. Kámo, všetko má takú veľmi špecifickú chuť. Nepodobá sa to na také klasiky. Celé to je zakvapnuté takým bylinkovým olejom. Keď som okoštoval len samotné tie líčka, tak od líčok očakávaš takú sitú, takú hovädzú vínovú chuť. Toto je také kyslasté a také maslové. No ale však iné vec to okoštovať dokopy. Líčka sa vará strašne dlho, takže ježiš, videli ste to? Videl si to, pozeraj. Sa to otvára jak náruč tvojej frajerky, keď dojdeš z vojny. Ježiš, strašné. Kukni, ak je to urobené to maso. Cítim výrazne si tú bylinkovú chuť, buď tymiánovú alebo rozmarinovú. No, nejedol som takéto líčko ešte. To je taký nezvyk pre mňa. Čakal som niečo úplne iné, ale sa týka konzistencie toho líčka, tak je exkluzívne, kámo. Také líčka konzistenčné? Dobre, dobre. Tak si to idem spolu jediť dokopy a dáme si tam ešte ten cibulový heďbe. Väčšina jedna je urobená tak, aby sa doplňali tie chuti a zvýrazňovali. Tuto mi každá jedna položka chutí extrémne odlišne, ale oni sa nedoplňujú, ale oni sa akoby pohlcujú. Že zaniká to. Že keď dojem to sústo, tak nemám žiadnu pachuť v ústach. Potom jedle, že mi nezostáva tam tá chuť, ale akoby zanikla. Že ju zobere to píre. Je to také fakt, že iné, ale fakt, že dobre. Toto som ešte nikdy nejedol takto. A toto som ešte ani nejedol k tomu. To je taký nejaký vajíčkový toast. To je tá hluzovka. To vajíčko, toaste, hluzovku. Takisto nepotrhuje to, ale to vajíčko to pohlcuje. Je to tak urobené menu, aby sa všetky tie výrazné chute ako keby vstrebali. A keď to ješ dokopy, žiadnu z tých chutí, ktorú som povedal, necítiš extra výraznú. Len sú také, že idú popri sebe tie chute. Neprevyšuje žiadna, možno taká jemná kyslastosť, keď si dáš trošičku vajcovej tej omáčky. Ja by som na toto za 18 eur určite došiel. Ja si dovolím tvrdiť, že akože brutálne jedlo. Kámo, sa musíme dať nálepku. Vyberiem si sám. Že vraj tu máte veľmi dobrú yokai polievku. Tak takú menšiu yokai polievku a hovädzí ten perkel by som si dal s haluškami. Výborne. To je niečo neuveriteľné. Čistá fantázia! To ti hovorím, je geniálna tá polievka, nechyba je absolútne nič. Jemne pikantná, naozaj, že jemne. Kámo, to je proste, že exkluzívne, ja ti nenehám. Keď bola to taká veľmi hutná polievka, tá smotanka to trošičku zjemne, ale trošičku. Ten to bochníšek k tému, kámo. Ten tam ubehla nejaké moje haluška, ja to mám aj halušku. Vôbec mi to nevadí, je to brutálna polievka. Ja som myslel, že to nič také není nájde, nie dobre. A toto je vyhrotené, kámo. Nepoviem, že to je ako od babky, lebo má babka dáva do fazulovice, ale ona nerobí yoka, ona robí fazulovicu normálnu, vieš, akože aj z mrkvu s petržlenom, ale je to skoro jak to, len bez mrkvy a bez petržlenu. Je to proste výborné. Máme tu exkluzívny perkel, kúkaj, tuto je masný a toto je stará škola, priateľa. Pozri sa, aká je hrudkovita tá omáčka. To je všetko rozvarená, tá zelenina, čo je v tom perkelte. Keď máš tak 30 rokov a prvýkrát v živote si bol v polovníckej reštaurácii, tak to tam chucilo takto. Kamo, je to výborné, exkluzívne. Čípeš, láci tu není, ale je tu čípeš. Toto mi tam úplne, že teraz chýba, lebo vôbec to není štíplavé. Tam si tam, ó. Keď to neštípe, keď povie Jadranka, že to neštípe, to znamená, že to bude tak na škale štíplavosti, tak 7, tak dám takto iba. Jadranka sa narodila v čili papričkách v inkubátore. Máme tu smotanku, máme tu halušky k tomu, ale mali by sme to, akože je to barbarské, ale musím to zmiešať dokopy, aby som vedel proste, aké to je. Skoro je to také paprikové, jak pikantné, ale trošičku to štípe. K tomuto nemôžem povedať nič zle. Je to zastaralé, ale je to výborné. Plňa ten názov. Bašta čarda. Kúkni sa na ten tvar a veľkosť tých halušek. Podľa mňa sú toto ideálne halušky. Nemám rada ani také úplne, že veľké, také mŕtie halušky. Mám rada takéto. Sú také, že si zabereš 15 až 20 na jednu lyžičku. Máš plnú lyžičku halušek. Uvarené sú presne, ak by mali byť. Nejsú masené, čiže ich robá akože zvlášť k tomu. Čiže robá strašne veľa halušek. Pozri sa, v akej konzistencii je to maso. Rozobereš ho, roztlačíš ho, môžeš ho aj prepasírovať. Je tak uvarené. Keď sa robí maďarský guláš alebo perkel, to taký. Tú šťavu netvorí nejaká zásmažka alebo niečo podobné. Pozri sa, toto všetko je len proste rozvarená zelenina s cibulou. Je to pekne vidno a je to cíti na tej kvalite. Je to také, ako by to uvarila babka. Ten guláš samotný není nejak extra prechutený. Proste je taký dobrý, ale môžeš si ho trošičku dorobiť sám. Ja som si ho dorobil trošičku tou chili pastou a teraz je exkluzívne. A tá smotanka tam na vrchu to úplne celé zjemňuje a spojuje. Také jemný taký nakyselkavý dojem to tam dáva. Obloha, hovorím to, pre tých, čo ste to nepochopili. Tak takáto obloha ti, pokiaľ není oschnutá, lebo toto je čerstvá obloha, takto urobená, tak ti vešti to, že kuchár je proste stará škola, ale stará škola znamená, že to je dosť dobré, že to bude proste také, ako bola, kedy sa varilo. Ja by som
prosím vás, napíte, poprosím nejakú limonádu, bazovú. Ty chceš ako? Chceš niečo? Mi donesť pivo, ale rýchle, nebo tady zdechnu. A pivo jedno veľké? Dobre, a ideme k tým jedlám. Dáme si dve jedlá u vás. Nejaké predjedlo a nejaké hlavné. Tak si dáme tú pášteku, no a hlavné mi povedzte vy. Je len v popole? Prečo že v popole? Ono to je z toho... Spóru, mladého. Spóru, áno, ono je to tak vysušené, povlete a z toho potom. Ideme do toho. Pozri sa, že donesú si to, ja keď si mamka donesie kakao, keď si chorý. Proste, že v takém hrnčeku, ale ten hrnček ledový. Máš k tomu lyžičku, aby si si to mohol vyjesť, lebo je tam veľa ovocia vnútri. A máš to proste takto. Ešte ovoci zapichnuté na šparátku. Jak by si to mohol vás vyhrotiť? Páci sirupu. My to mohli dať. Ja to mám také mdle, ale uspokojilo ma to, ale mňa toto. Mňa to viacej uspokojilo. Jasné. Kúchaj na to, kámo. To je hneď dojem urobený. Víš, jak sa robí tento šplech? Kúchni sa, ak je ten proste tanír. Ošplechaný. Je to tak, že vlastne dáš kopeček toho džemu na stred tanira. Bež potom zležiť a kúkaj. Ešte, že som ho nezabil, no. Ja som čakal, že ten džem bude taký, že mŕte sladký. A je mŕte sladký ten džem. A toto je podobne ako v predchádzajúcej reštaurácii sme videli cibulový džem. Chcel som urobiť plátek z toho iba. Aby si to videl. No a čo tu máme k tomu? By si si povedal, že obyčajný nakrájený chleba. Obyčajný syrový formet. Kámo, ja som normálne, že to je sladké. Chápeš to? Ale je tam kyselá cibuľa k tomu. Úplne, že mŕte kyselá, ale surová, ona je nakladaná. Tie jedlá mi robia iný dojem ako v Cortine. V princípe máme podobné predjedlo, akurát tam sme mali cyklové pire. Ale tie chute sú viac menej ako keby porovnateľné. Ale tuto sa nedieje to, že si dávaš veľmi veľa výrazných chutí a keď to ješ dokopy, tak sa z nich deje toto. Ale dávaš si proste, že ako keby jednu chuť, ktorá sa ti rozvetvuje v ústach. Tá pášteka samotná o sebe má veľmi výraznú pečeňovú chuť. Není to také, ako keby si si dal, že čisto, že pečeňovú paštetu a je to samozrejme, že to je kačaca pašteka. V spojitosti s tou marmeládou, tak čatný, chutnej, presne. Doplníš to s túto veľmi kyselú cibulu nakladanú v octe. Dám si to teraz na ten chlebík. Kámo, a toto, keď si dáš, tak akože tie očakávania na to predjedlo sú proste, že vidíš, že to vyzerá dobre. A tak čo by to mohlo byť, aká chybička, kámo, je to bezchybné. Je to naozaj bezchybné, netreba mi ani sol, ani korenie. Pekne sa tie chute zvýrazní. Kúma mi tečo slinu, jak to mám naložené. Je to exkluzívne, kámo. Sladké, kyselé, slané. Potom tam na chvíľočku prerazí tá pečenová chuť. A že za tú pečenovú chuťu dojde tá sladkosť toho džemu. Rok a pol mám frajerku z Komarna. A vždy, keď sme došli sem, tak mi hovorí, tam nič, toto. Nikdy ma som nezebrala. Ani do ničoho, čo sme vlastne boli, sme nikdy neboli. Ja som doma, že veľmi, veľmi milo prekvapený na tom, že čo sa tu deje. Toto je bomba. Vyzerá to strašné, úplne hnusné. Je to obleté zase olejom, nejakým bylinkovým. Tež som to na tým rozlišal, že čo toto ja, toto mám jesť, čo ste mi dali. Ale hneď, ak som ukaštoval túto umáčku vedľa, tak som zistil, že to je proste to, čo som si objednal a to, čo som chcel. Máme tu voľajaké pire, máme tu ružičkový keľ. Strašne veľa ľudí nelúbi. Ja som ten človek, čo to miluje. Dám si ten ružičkový keľ s tým batatovým pire. Toto je brutál. Čo voňa, kámo, ale kúkni sa, aké to maso je. Ja nemám stejkový nož, ale kúkni sa, čo to robí, to je súvidované. Kúkni sa, aké to ružové, proste sa to úplne rozpadáva. To je jemné maso, normálne, že tak jemné, že môžeš ho s jazykem proste poprekrajovať. Namočíš si ho do tej silno takej slankavej omáčky, potom si ho s veľmi jemným takým penovým pire si to vlastne potreš a dáš si k tomu ešte blanširovaný ružičkový keľ. Ešte chýba ako do konzistencie úplne, že aby si mal celistú konzistenciu úplne všetky, tak takýto slaninový chrumk navrch a kámo máš, toto sa môže volať, že komplex. Lebo to je proste, že všetko dokopy. Toto je to, čo za týdne budem rozmýšľať, že čo som jedol v Komarne. Čokoľvek si môžeš mysleť, to pire je skoro až taká, tak jak hustá polievka. Absolútne bezrútky, absolútne dochutené, takže šéfkuchár tu je frajer, klobúk dole. A ja určite, keď pôjdem znova do Komárna, čo pôjdem často, tak sa zastavím v tejto reštaurácii a dám si, no neviem, akože okoštujem niečo inšie, ale určite by som si dal znova toto. Tak ja mám utáhnem, že ide týlom kýšterem. Vidíš? Máme 8 jedlo. A ešte ideme na dezert, priateľovia. Týmto by som chcel pozdraviť Kuba Lužinu, aby si videl, že vlastne ozaj to všetko zjím. A furt som není plný, ja sú len 4 hodiny a ja mám len 7 jedlo. 8 jedlo? 8 jedlo mám. Za 5 hodín 8 jedal. Zdravíčko. Čo všetko tu máme? Áno, teda ja by som začala mojím favoritom. Naša najnovšia novinka, čo je vlastne gaštanový zákusok s bielou čokoládou. Hoci kto to ochutnal, nie to povedal, že je to vynikajúce, ale že brutálne vynikajúce. Ja by som jeden taký si dal. Alebo potom, čo majú radi všetci turisti, je Schwarzwald. A dokonca si tu môžu nájsť aj alergici, lebo máme bezglutenové, bezlaktózové, všetko ručne pripravované. Len u nás je klapka. Je tam zobrazený aj pán
Juraj Klapka, náš generál námestia. No ja si dám určite tú gaštanovú. Áno. Dal by som si ešte jeden, ale neviem, jaký. Klasiku by klasiky, som išiel, že troška kremešu, na moderný spôsob máme no. Krémeš rýžový. Obsahuje to rýžu, alebo rýžový, teda puding vanilkový. Akože fakt fantastické aj tak to. Tak dáme aj to. Kámo, čo si môžeš lepšie proste p***bať takto po 8 jedlách? 9. jedlo v priebehu 4 hodín, yeah, motherfucker. Priatelia, je to úplne zdravé. 9 z 10 gastroenterologov to odporúča. Áno, nepíšte mi, že je to vidieť, lebo ja viem, že to je vidieť. My chceme, aby všetko bolo vidieť. Sme tzv. Transparentní. Včera som to povedal, ne? Že dávame si proste, že páti sme si objednali, že 9 litrov vody. Že to nejsme proste pahotní. Len zvedaví. Že proste, že jak to chutí. Ešte som to nejedol, kámo. Ale pozri sa, jak to vyzerá vnútri. Jaké tie sú tie koláče, jaká tu je obsluha. Myslíš, že toto bude zle? Úplne nos. Celé zle. Ja milujem gaštanové pyré. Milujem gaštanové pyré. Toto je gaštanové pyré proste v torte. Vlastne čakal som od toho, že to bude viac sladké. Ale chvála Bohu, to není viac sladké. Je to strašne mäkký píškot. Až taký, že sa rozpúšťa. To gaštanové pyré není hutné, je to vlastne pena. Je to šláhačka zmiešaná s gaštanovým pyré a na vrchu je biela čokoláda. Nieže to je dobré. Je tam aj trošičku taký karumová dochuť. A kúkaj na tento, že rýžový krémeš. To je taký vzdorovitý. Tak toto by som nečakal. V rýžovom pudingu sú kusky rýže. Není to krémeš, kámo, podľa mňa. CCAčko tu. Chuť to má aj krémeš, ale chuť si to jak rýžovo-kašový puding. Tuhá mliečna rýža, taká trošičku natahovacia, jak sú moči, uličky. Ten vrch je tam jemne poprašený cukrom. Ale úplne zaniká, úplne sa rozpúšťa. Niečo, bereme aj domo, ne? Neviem si predstaviť lepšiu bodku na záver v Komárnej. Jak toto. Limonátka hodná nejakého plážového klubu. Toto je limonátka za 10 bodov. Brutálna. Exkluzívne. Všetko je exkluzívne. Dávame nálepku, ideme vyhodnotiť. Máme tu koniec videa, priateľovia, klobúk dole. Predtým, koľko sme zežrali. No zežrali sme všetko, čo nám došlo pod ruky. Sme išli na langoš. Taký fajnový, 6 bodov vyhrotený langoš. Trošku sme sa, no došli sme na to, že sa dá predbehnúť tú radu tým, že si pôjdeš sednúť. Možno ale ve svete to tak funguje tiež podobne. Sedni si a čeká, že dojde to skorej, keď sa nás za tým naháňaš ako. Potom sme išli do Cortiny, aha. Brutálske prostredie, brutálska obsluha, brutálske jedlo 8 bodov. Cortine bol exkluzívny, aj predjedlo, aj hlavné jedlo. Bolo to také, že atypické by som povedal. Že ešte som to necítil takto ochutené, to jedlo, ale bolo to veľmi dobre. Ďalej sme išli do Bašta Čarda. Je to exkluzívne prostredie, krásne v tom bunkri, jedlo je tam domáce. Proste, že nemôžeš vytknúť niekomu, samozrejme, že to není hotelová gastronomia, je to proste domáce, poctivé jedlo a dáva mi 7 bodov, bolo to brutálske, veľmi dobre som sa tam najedol. Ako sladkú bodku sme si zvolili Luigiho, ja neviem, čo mám k tomu vácej povedať, je to elegantná prevádzka, že máš dojem, aké by si došiel do nejakého časopisu Playboy. Všetky zákusky, čo tam majú, majú vyhrocené, brutálne, všetko robia, neviem, či to robia doma, všetko robia sami a zo všetkého majú nejakú variantu inú, napríklad aj pre tých ľudí, čo nemôžu mlieko alebo cukor. Kúkaj, no. Tak to bolo dobre, že sme si to zebrali aj domov a kúkni sa, jak ti zabalia, keď si zoberieš proste so sebou. Je keby som išiel z Prady. No a víťazom dnešného dielu sa stáva Európa. Je tam venku napísané, že kasino. A ja, kámo, ja by som tam sadzil všetko na hento jedlo. To bolo exkluzívne, odkedy sme došli, až pokiaľ sme neodišli. Proste všetko bolo exkluzívne, exkluzívne chute a ideme si aj odozdať za steru. Yeah, motherfucker, máme tu komarnánsky diel, konec. Pribral som tak 3-4 kila, kúkli sme si všetky dobré reštaurácie, zle sa nám nepodarili, možno keď dáme Komarno 2, napíš do komentára, či chceš vidieť Komarno 2, yeah. Okay. Ďakujeme si, kurátko, že si dokúkal tento diel až do konca. Keď si napíšeš, že street food, tak si vyhodzi rámeček na Instagrame, ktorý môžeš odfociť alebo nakamerovať niečo vyhrocené a v tom prípade označíš mňa, Juraja a Started Up. Dole pod videom je link, na ktorom sú zaznamenané všetky prevádzky, ktoré sme navštívili a aké sme im dali hodnotenie. Yeah, a máme pre teba merče. Yeah, mamba, fuck, kúp si merch, kúp si merch. Pre seba, pre mater, pre psa, pre babku, pre frajerku, pre jej frajerku a pre všetky gendery, čo poznáš. Tu je staršie video, aby si nemuseli si hneď spať, alebo keď ešte si nedojedol, tak si pusti staršie a zabavíš sa takisto. Ďakujeme si, kurátko, všetko dobré.